Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Odruša Hámre. Vážené poslankyne, poslanci, občania, pokračujeme v našom rokovaní po prerušení krátkom z technických dôvodov. Máte ešte dotazy k výmene veľkokapacitných kontajnerov za kontajnery s objemom 1100 litrov? Či sú ešte pripomienky? Keďže nie sú, tak prečítam návrh. Návrh uznesenia číslo 14. Obecné zastupiteľstvo v Odruši Hámroch berie na vedomie z dôvodu úspory finančných prostriedkov zmeniť systém odvozu komunálneho odpadu s zrušením veľkokapacitných kontajnerov a ich nahradenie 1100 litrovými kontajnermi bezprostredne po dodaní. Bezprostredne po dodaní. Dobre, môžeme ísť ďalej. Ďalší bod programu je dodatok k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 4 z 2017 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Odruša Hámre. Prosím prednostu úradu pána Gregora, že by nás informoval o tomto. Takže návrh dodatku na predošlom obecnom zastupiteľstve, áno, to je dodatok. Číslo 1 k VZN, číslo 4 roku 2017, ste schváľovali návrh minulé zastupiteľstvo. Je to dodatok o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Odruša Hámre. VZN číslo 4 z roku 2017 v časti 2 sa doplňa takto. V časti 2 spôsob zberu nakladania s odpadovými pneumatikami článok sa doplňa o odsek 4/6 v plnom znení. A ten znie spätný zber odpadových pneumatík je bezplatný. Zber odpadových pneumatík, ktorý obec vykonáva na mieste určenom obcom. Konečný používateľ pneumatiky je povinný pneumatiku po tom, ako sa stala odpadovou pneumatikou, odozdať distribútorovi pneumatík alebo na iné miesto tak, ak tak obec určí. Okrem odpadových pneumatík umiestnených na kolesách starého vozidla odozdaného osobe oprávnené na zber starých vozidiel alebo spracovateľu starých vozidiel. Zakazuje sa odkladať opotrebované pneumatiky do zberných nádob na komunálny odpad, ako aj vedľa zberných nádob na pridelený zber komunálneho odpadu a na verejnom priestranstve obce. Poprosím dotazy, pripomienky k tomuto. Rozložený pneumatik je dole zložený na sídisku, okrem iného je dosť. To bolo ovce určené, že to tam len vynosili niekto. Tam, kde máme tie kontajnery? Mm-hmm. Neviem, musíme to preveriť, že... Tá asfaltová plocha, kde je pod cestou. Neviem vám povedať, či sú to naše, alebo tam niekto to uloží, to musíme preveriť. Poznač to, prosím. A sa nám vlastne... Ľudia z tých bytoviek sťažujú, že sa tam tvorí nejaký menší zberný zbor, už pomaly. Na tomto mieste, myslím. Uh-huh. Nemáme miesto ešte určené ani pre tieto pneumatiky. To predpokladáme, že bude na rovnakom mieste ako tie veľké kontajnery uložené, alebo... Je to možné. Je to možné, hej. Len už sa to tam začína hromadiť pomaličky a už sa nám ľudia sťažujú, že tam majú pomaly majú smetisko z tej plochy, bolo by možno dobre. Je tam aj nejaký starý kontajner, aj nejaké stĺpy, myslím, že ak sa to neodstránilo, nevie sa to všetko odstrániť stade. Už sa to dalo využiť aj na parkovanie teoreticky, alebo na niečo iné ešte.
Dobre, ďakujem. Ďalej niekto? Ja by som na to nadviazala, lebo ja som dostala tiež podnety zo sídliska s tým teda, že dokedy to tam bude, nejaký termín. Lebo začína to tam už aj zapamätať. Ja vám termín neviem povedať. To vám, ja dostanem, my toto predložíme starostu, je starosta nám dá termína. Termín ja vám neviem povedať. A môžete nás informovať skôr, ako bude nadsledujúce zastupiteľstvo? Určite. Aspoň mailom. Aby sme ich vedeli tiež informovať ďalej. Toto prednesieme my vlastne budúci týždeň starostovi, tieto požiadavky, ktoré sú. A ako náhle budeme mať spätnú väzbu, tak vás budeme teda informovať. Vyčistiť tam. No už pri tom, ako sa to odstráni odtiaľ, tak by sa to hneď aj vyčistilo. Treba im to vieme dobrovoľníkmi hasičmi, že by sa to vystriekalo aj tam. Je tam asi aj nejaký ten starý kontajner, nie je hrdzavý, čo som mal ešte zvárať a toto. No, to by sme vlastne tam tiež stiahli potom, keď by sa stiahovali tieto na to miesto nejaké, ktoré bude vytvorené, takže to by išlo všetko tam. Lebo ten je tam už tiež, nie ešte 5 roka, ten kontajner, myslím, deravý. No nemáme tých miest veľa, kde je uskladniť. Ten tam už, tak, aby to nebolo už tam nebude za chvíľu, hej, keď sa rozpadne. Ja by som mal tiež pripomienku k tomu, tak ako sme hovorili pri výmene tých veľkokapacitných kontajnerov, že by sa všetkými možnými tými prostriedkami toto zverejnilo a ľudí oboznámili a proste aby vedeli, že nie hoci kde to treba dávať, ale na to určené miesto, ktoré teda niekde stanovíme. A hlavne to, že zrejme veľmi veľa záleží aj od toho, ako sa ľudia oboznámia s tým a ako sa presvedčujú, lebo však to sami vidíme, že v mnohých veciach aj sa povie a stále sa ide v starých kolajach, ale tá metóda asi toho presvedčovania musí byť taká neunávna, neunávna, až dokedy teda to neustanovíme tak, ako to chceme, alebo nespravíme, alebo nebude sa to dať tak robiť. Dobre, sú ešte nejaké dotazy k tomu? Dávam teraz hlasovať o návrhu uznesenia, najskôr teda prečítam číslo 15. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámroch schvaľuje dodatok číslo 1 k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 4 z 2017 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi na území obce Hodruša Hámre. Účinnosť od 1.8.2019. Dávam hlasovať, kto je za to prijatie tohoto uznesenia. Ďakujem. Proti? Kto je proti? Nikto. Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Ďakujem. Ďalším bodom nášho jednania je schválenie spolufinancovania vo výške 5% pre rekonštrukciu pre hasičské zbory na Kopaniciach, budov pre hasičské zbory na Kopaniciach a Dolné Hámre. Tento návrh predniesie pán prednosta inžinier Gregor. Obec Hodruša Hámre podala žiadosti na dotáciu k výzve číslo VPHZZ 2019 na predkladne žiadosti o poskytnutie dotácie zo štátneho rozpočtu prostredníctvom rozpočtovej kapitoly Ministerstva vnútra Slovenskej republiky pre dobrovoľné hasičské zbory, a to Dolné Hámre a dobrovoľný hasičský zbor Kopanice. Dolné Hámre hasičský zbor, jedná sa o napojenie na plynovod a vodovod. Suma, na ktorú sme žiadali, je 15 000 eur. Naša spolúčasť 5% je 750 eur. Dobrovoľní hasiči Kopanice, celková rekonštrukcia hasičskej zbrojnice, rozvody, zateplenie, strecha, podlahy, okná, dvere. Suma, o ktorú sme žiadali, je 30 000 eur a naša spolúčasť je 5%, čo je 1500 eur. Spolu za obe žiadosti je 2250 eur. Dotazy nejaké k tomuto? Pripomienky?
spolúčasť je 2250 a celková dotácia na obidve zbrojnice bude koľko? 45. Áno. 15 na 15. Ďalšie dotazy. Keďže nie, tak prečítam návrh uznesenia číslo 16. Obecné zastupiteľstvo v Hodruši Hamroch schvaľuje. Obec Hodruša schvaľuje 5%. To 5% spolúčasť na žiadosť, ktorú sme podali k dotácii k výzve číslo VPHZ 2019. Je to v sume pre Dolné Hamre je to napojenie na plynovod a vodovod. Suma, ktorú sme žiadali, je 15 000 eur. Naša spoluúčasť je 5%, čo činí 750 eur. A dobrovoľný hasičský zbor Kopanice, celková rekonštrukcia hasičskej zbrojnice, rozvody, zateplenie strech a podlahy okna. Sumu, ktorú sme žiadali, je 30 000 eur. Naša spoluúčasť je 5%, čo činí 1500 eur. Spolu za obe žiadosti približne 2250 eur. Nechávam hlasovať, kto je za to, aby sme túto sumu, touto sumou prispeli na túto výzvu a dotáciu na rekonštrukciu týchto dobrovoľných hasičských zborov ako Dolných Hamroch a Kopaniciach. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Kto je proti? Nikto. Zdržal sa hlasovania? Nikto. Ďakujem. Tieto prostriedky, vlastne to spolufinancovanie máme v rozpočte vo výške 30 000 a rozpočtovým ústrením budú presunuté na DHZ, na hasičský zbor. Táto čiastka tých 1500 a 750 eur z tých 30 000. To je práve tá rezerva, ktorá tam je na takéto prípady. Áno. Pani Fraňová. Ja sa len chcem spýtať, bude to tohto roku, hej? Aj práca no. Prevedená, aj prefinancovaná. Nebude to presunuté? Tam je presne daný termín, dokedy sa to má tak, aby sa to vyhotoviť a vyúčtovať. Dobre. A toto je podaná žiadosť alebo schválená? Podaná žiadosť, ale už je schválená. Je schválená. Je schválená. No, ešte musíme doložiť toto uznesenie, že sa spolia. Áno, že sa podielo. No, no to ide, aby to bolo tohto roku prevedené. No, nemusí byť ešte plnej výške dané, pravda. To je len žiadosť. My sme požiadali. Tej žiadosti sa vždy dokladá súhlas obecného zastupiteľstva o spolúčasti. A väčšinou to býva, že vyúčtovanie podca roka. Podľa toho, aká bude čiastka, potom tých 5%. Podľa výšky. Upraví tých 5%. Dobre? Dobre. Dobre, ďakujem. Ďalším bodom máme rôzne. Ak máte nejaké dotazy, pripomienky, návrhy, tak by som vás poprosil, aby ste v tomto rôznom prednesli. No. Tie dve uznesenia, čo ste si tu písali. No to je rôzne. Áno. Môžete to v rámci rôzne. Áno. Rôzne. No. Tak môžem teda za poslancov obecného zastupiteľstva navrhujeme uznesenie o poskytnutí zoznamu nehnuteľností vo vlastníctve obce Hodruša Hamre poslancom obecného zastupiteľstva Hodruša Hamre a umožnenie prístupu do všetkých nehnuteľností v sprievode zamestnanca obecného úradu. Ešte povedzte tak, že to sme už spomínali pred pána starostom a on nám povedal, že proste máme to dať do uznesenia, takže by sme prosili, aby sa to zrealizovalo. Dobre, dám vám hlasovať za toto uznesenie, kto je za. Ďakujem. Proti? Nikto. Zdržal sa hlasovania? Nikto. Dobre, ešte
Ešte máme jedno uznesenie, čo sa týka teda lesov získaných zo súdneho sporu s mestom Banská Štiavnica, kde by sme chceli si pre začiatok určiť spôsob hospodárenia týchto lesov. Zatiaľ len by sme radi odhlasovali si uznesenie bez nejakých konkrétnych podmienok alebo konkrétneho spôsobu, ale proste, aby vzniklo uznesenie, že obecné zastupiteľstvo sa chce zaoberať aj touto otázkou, akým spôsobom sa bude nakladať s majetkom a konkrétne teda s majetkom s týmito lesmi, a aby nedochádzalo k činnosti ťažby alebo iné formy hospodárenia týchto lesov bez vedomia obecného zastupiteľstva. Tak znenie uznesenia by mohlo byť uznesenie o určení spôsobe hospodárenia v lesoch, ktoré pribudli do majetku obce na základe rozhodnutia súdneho sporu medzi mestom Banská Štiavnica, obcou Hodruša Hámre a štátnymi lesmi Slovenskej republiky. Áno, máte nejaké ešte pripomienky k tomu? Upresniť to? Ešte boli aj s pánom starostom dohodnutí, že si dáme to pracovné stretnutie len ohľadom týchto lesov. On v krátkosti len prišiel na tú finančnú komisiu, že on to musel odísť, a teda nám povedal, že prebehlo nejaké stretnutie dotknutými orgánmi, ale vravel, že to potrebujeme ešte si dať k tomu v podstate nejaké slovo pracovné stretnutie, tak to by bolo možno asi tiež čím skôr, dojednať. Termín, myslím, na ktorom by sme si mali prejsť. No, presne tak, je dovolenkové obdobie, blíži sa a treba skutočne akože si sadnúť k tomu, pokiaľ už prijali nejaké opatrenia, lebo sa hovorilo, že v priebehu najbližších dní sa niečo jedná a bude sa dojednávať, a akým smerom a ktorým smerom sa to uberá, bolo by dobre, ale prijať taký konkrétnejší termín, či v tomto, v budúcom týždni, alebo v tom ďalšom týždni, lebo hovorím, že to je tak, že ozaj je to dovolenkové obdobie a budeme to trošku aj rozlietaní a... Nemáme informácie, čo sa s tými lesmi deje, no tak ako... Tam by som chcel doplniť aj ja potom ešte jednu vec. Lebo riešime, čo sa jedná lesov, ako väčšinou, všetci riešime aj drevo, ťažbu, to len vykonáva sa tam aj polovníctvo. Tí polovníci určite platia nejaký nájom na tých polovných pozemkoch, tak či to ide do nášho, či vôbec tá zmluva je platná pre tie polovné združenia, keď súdom nám bolo určené, že to naše, čiže bola upísaná vlastne, dá sa povedať, neprávo. Nie je len drevo, ale aj zver, hej? Mal by vzniknúť VZŽ-NKO na základe tohto uznesenia, ktoré určí spôsob hospodárenia, a spôsob hospodárenia teda aj, čo sa týka zvery a vykonávania práva pohľadu. Tak to je bolo dobre, keby to vyšlo z toho stretnutia. Takže... Však to môžete spomenúť tam v tom stretnutí, aby bolo aj čo sa týka toho. Teraz, kedy určiť to stretnutie? Čo bude to? Aby to nebolo až po dvoch mesiacoch. Lebo minule, jak sme mali finančnú komisiu, tak to bolo, že už to bude takmer akože v dohľadnej dobe. No, čo je to dohľadná doba? No, takže... Dajme si tam, že tak nás obec informuje do 10 pracovných dní, že kedy a najneskôršie, aby sa tu dialo... V priebehu budúceho týždňa vás obec bude informovať o termíne. Mailovou poštou stačí. To je jedno, stačí. Môžeme mailom. Obvyklým spôsobom. Čože? Obvyklým spôsobom. Dobre, obvyklým spôsobom. Dobre. Nie, len do zápisu. Len do zápisu. Ten termín. Dobre,
Sú ešte nejaké dotazy v rôznom a pripomienky alebo návrhy pani Fraňová? V rôznom by som sa chcela opýtať, keď som sa posledne pána starostu pýtala ohľadom toho domu smútku v Hodruši, tak ten prístrešok tak hovoril, že bude mať s pamiatkármi v ten pondelok jednanie, keď som ja bola u neho. Tak či pán prednosta vie o tom, ako to dopadlo? No, tak to už potom, tak to uzavrieme rôzne, to už sme uzavreli a toto už bereme ako do diskusie pani Fraňová, hej, do ďalšieho bodu a otváram teda týmto... Ešte hlasovať, pardon, späť, áno. Tak, najskôr dávam hlasovať o uznesení, ktoré je prvé a je to poskytnutie oprávnenia k prístupu k nehnuteľnostiam a umožnenie prístupu teda v prievode pracovníka obecného úradu. Už sme hlasovali. A teraz hlasujeme za ten druhú časť, áno. Teraz je určenie spôsobu hospodárania s lesmi na základe rozsudku. No. Dávam hlasovať. Kto je za to a ktorý teda tých 10 dní sme tam stanovili? To je budúci zápis. Tak kto je za to, aby sme boli informovaní o tom spôsobe? Ďakujem za. Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Nikto nikto. Dobre. Uzatváram týmto bod 12 rôzne. A ideme k diskuzii, tu vyzývam aj prítomných občanov. No, v prvom rade poslancov, áno, to pani Fraňová už začala diskuziu a potom aj občania sa môžu vyjadriť. Prosím? Až môžem ešte, áno, áno, však keď sa jedná to... Povedať, áno. Nemusíte ešte, tak, tiež dobra. Sme na cintoríne zase, tak tiež sa chcem spýtať, že... Tiež s pána starostom sme boli, bolo oznámení, že sme tam našli prameň vody a skrátka prútikmi, neviem, či vás o tom informoval, no a či viete niečo o tom, že ako ďalej postúpil v tej veci, lebo to je asi 3 týždne, čo sme to spomínali, tak či viete niečo o tom, alebo nie, lebo sme hovorili, že tam proste len tak v obraze až môžem, že je to v tých miestach, kde je stará studňa. Boli sme tam dvaja s prútikmi a proste sa nám to potvrdilo u dvoch, čo teda je to tam, len studňa je zahádzaná z kosenia asi, čo sa tam dalo a to sme hovorili s pána starostom, že by, ako on zváži, alebo vy, teda, že či sa to dá vyčistiť, alebo či sa to dá prehlbiť nejakým vrtom, alebo ako, ale že proste boli by sme radi, keby už konečne tá voda na tom cintoríne bola. No a keďže sme to potvrdili štyria ľudia tam, som mala akože nie len ja, takže by som chcela poprosiť, že aby sa trošku tak postúpilo v tom, aby ste, až zabudol pán starosta, aby ste mu to pripomenuli. Len to k tým dvom veciam. Odpoviem k tomu druhému. Nemám vám informáciu podať bližšie, čo sa týka tej studne vody na cintoríne Banskej Odruši. Viem vám povedať ohľadom prístrešku v Banskej Odruši na Dome smútku. Bol som z časti prítomný na stretnutí s pamiatkármi. Dávali sme, neviem, či to ešte nebolo minulom roku, návrh, aby vlastne sedlová strecha, ktorá je tam v súčasnej dobe, na ňu boli napojené potom, ako sú tie plošiny, tak vlastne tá kaskádovite napojené ďalšie sedlové strechy. No ale z pamiatkového úradu nám bolo doporučené, aby sme tam dali pultové strechy, tak toto bolo predmetom rokovania, my sme stále chceli, aby tam boli tie sedlové strechy. Teraz došlo k zmene, vlastne z pamiatkového úradu boli znova na konaní, zišli sme sa tam na mieste, odsúhlasili teda, že môžu byť za určitých podmienok tie sedlové strechy. Teraz to ich stanovisko sme dali spracovať projektantovi a vlastne na základe
toho stanoviska pamiatkového úradu dáme spraviť projektovú dokumentáciu a mala by sa potom začať stavba realizovať. A kto by mal robiť tú projektovú dokumentáciu? Pán Šmecko z Žadovnice. Šmecko. On nám robil aj tú prvú, tak vlastne už má podklady k tomu, tak vlastne nám ju bude robiť v zmysle toho stanoviska pamiatkového úradu. A ako prislúbil, že dokedy by to bolo tak z jeho strany? No, keď mám pravdu povedať, tiež bol, jak som ho naháňal, tak mi len písal, že bol na dovolenke, tiež odcestovaný, takže viem to preveriť budúci týždeň a prípadne vás viem informovať. Lebo v rozpočte máme peniaze, pravda, na tú strechu, tak ano. Myslím si, že už konečne by bolo dobre, lebo však tiež sa to z roka na rok presúva a keď už bude projekt, tak by hľadám bolo dobre. Projekt už bol, my sme už dali na posúdenie na pamiatkový úrad, teraz sa to vrátilo a zase vlastne celý ten proces prebieha ale znova. Ale hľadám by sa to dalo tohto roku zvládnuť. No aj my dúfame, že sa to už podarí. Bolo by dobre, no. Ďakujem. Takže toho to. Dobre, ďakujem. Chcem sa opýtať na ten potok Hamre. Máme informácie, tá obliadka, čo sa mala konať, čo sa cesta prepadá, či sa to konalo, bolo zvolené, oslovení, či boli. Pri Marošovi sa pomčali takový most, tak čo podmýva potok cestu. Viem, rozmýšľam, lebo že prepadnutá cesta, tá, teraz som rozmýšľal, že kde ja bola pri škôlke, tam trochu. Nie, o tomto nemám vedomosť, že či bolo. Tak, ak skrdá, že by sa to pomkovalo, už minule sme to prechádzali. Potom merače, 4, že sú nejaké objednané a 2 by mali ísť do Dolných Hamrov. Do Horných Hamrov. Do Dolných Hamrov. Aha. Jeden by mal byť podľa informácií, čo mám ja, čo pán starosta dal dole, pri kaplnke, druhý na škole a 2 ešte niekde, ale že sú objednané tie 4 merače. Viem, že robil starosta nejaký takýto projekt, ale neviem vám bližšie povedať. Chodník v Hamrach, že sa dala robiť projektová dokumentácia. Bola tam projektantka, vlastne mala nám spraviť k tomu stanovisko, že vlastne my sme, ja som bol osobne s ňou, ukázal som jej trasu, kde chceme a vlastne dá nám stanovisko, že čo sa týka toho chodníka, za akých podmienok, kde môže byť vybudovaný. Takže akurát môžeme ešte osloviť, že v akom je to štádiu. Potom tie staré lampy. Prosím. Ktorá projektantka je tomu vyzvaná? O, ako sa volá, že Hrničovaná. Tatarko, áno. Ja som nenamenal. Dobre, ďalej. Tie staré lampy sa mali zdemontovať, že kedy sa to asi... Viem, ja som to videl v tom, čo som vám čítal, to je jedna z tých vecí, že to vám neviem. Lavičku si spravil tu sami, v Hamrach. Bol starosta asi 2 týždne dozadu s tými ľuďmi. Áno, to hovoril, že bol dole. Nejaké veci aj o tej lavičke, že si spravili a ďalšie veci, podrobnejšie neviem vám. Dobre, a potom sa chcem ešte opýtať tu na rekonstrukciu športového domu, na tú máme my teda ako obec nejaký stavebný dozor alebo niekoho? Z obce starosta chodí na kontrolné dni. Tam? Stavebný dozor. Tak tam, je prosím, poznačiť niekde ako profesionálna deformácia s tým, že robím okná, tak tie okná, ako sú len tam posadené, tak to vznikne také teplné mosty, ak sa na to nedohliadne, že to bola zbytočná rekonstrukcia. Tam sú vás posadené, nie? Zasekané preklady, lebo mali asi veľké okná, hej, okolo okien vysekané aj do 30 cm, či to zapenia, alebo fakt ako je, na tento detail. Bolo dobre dohliadne. Možno, že by bolo dobre, keby ste niekto od vás, že by ste na nejaký kontrolný deň išli a tieto veci si... Ja som volala pánovi starostovi, lebo ťažko sa vyjadruje takýmto veciam, keď nemáme projektovú dokumentáciu a musí to byť súlade s projektovou dokumentáciou, viete. Čiže nevieme, že ako je postavená projektová dokumentácia, aké sú tam detaily a či postupujú v rámci týchto postupov, aké boli naprojektované. Čiže ja som pánovi starostovi volala, aby mi vyžiadala si projektovú dokumentáciu, ešte mi ju nedodal. Tento týždeň, myslím, že v stredu, boli zo Simkoru pána starostu, z časti som bol prítomný a viem, že sa zhovárali o tom, že vás osloví a že aj oni chceli, trvali na tom, ja že aby ste prišli aj vy tam, že nie, budeme to potom riešiť, keď už bude vec spravená, fasáda, všetko nahodené, že aj ten vedúci zo stavby žiadal pána starostu, aby teda bol prizvaný niekto, alebo komisia, že by tam prišli a tieto veci sa prešli. Takže rátam, že vás budúci týždeň osloví starostu. My sme na to upozorňovali, keď boli namontované dve okná,
alebo 3, možno 4. Teraz je namontované okna, sú skoro na celú budovu a ten postup, neviem ako chcú zvládnuť, či chcú všetky okna teraz demontovať a znova tam dávať tú izoláciu medzi stenou a oknom. Na toto ja vám, no nepracujem u mňa zime, hej, ako robím na externe, presne na montáž výkonových ocelových konštrukcií znalca, súdneho znalca. To je okná, sú proste namontované totálne neprofesionálne a úplne zbytočné. No, toto je, to sú zaplnené diery, keby tam boli dosky, tak je to to isté. Navrhujem, aby sa informoval starosta tejto veci. Boli prizvaní ako pani Považanová. Ja som vyžadala si tú projektovú dokumentáciu, aby som mala samostatnú vyhliadnutiu, aby som si mohla naštudovať detaily, pretože tej tam neboli žiadne detaily riešené, ako to bude prebiehať. Ale možno, však predsa na stavebný dozor bolo robené výberové konanie. Nevieme teda, kto je meno? Neviem, ja z hlavy vám neviem povedať. A teda, že či to aj dozoruje? Neviem, toto sú to, čo som hovoril, otázky na starostu, ja vám ich neviem zodpovedať. Dobre. Nechodím tam. Je tam stavebný dozor, on bol vybratý. To áno, ale ja vám neviem povedať, že kto je to. Len či to aj vykonáva v skutočnosti. No tak dúfam, hovorím, ja som nechodil, nebol som na kontrolne, bol tam starosta. Zaplatený bude. Dobre, úloha pre prednostu obecného úradu informovať starostu o tejto situácii s námietkami, ktoré tu vznikli, s tým, aby v budúcom týždni hneď proste sa pristúpilo k tomu, aby sa riešili teda tá situácia osadzovania okien a celej tej rekonštrukcie odborne. Poprosím. Áno, je to úloha pre prednostu. Ešte do diskuzii, Peťo, ešte teba sme prerušili. Volá, áno. Len také krátke. Občania sa pýtajú, že kedy bude, že či máte nejakú informáciu, kedy bude pokračovať oprava cesty, lebo ste boli natáčať s panorámou, vtedy, keď tam akurátne boli, čo teda vyfrezovali, 3 týždne sa tam neukázali, potom niečo zaplatali, keď ste boli natáčať, vyfrezovali 5 jam, zaplatali, zobrali značky a ďalší mesiac sa tam neukázali. Ale kto bol natáčať s panorámou? Ja neviem, tam panorámou. Ja som tam nebol určite. No ja viem, že nie, možno, že nie, vylejná, že určite to myslíte štátnu cestu? Štátnu cestu, nie, neviem. Viete sa nejako informovať, nie. Ja neviem, kto... Informovať sa vieme, ale neviem vám povedať. No, momentálne vám neviem, čo povedať. Aspoň tie informácie, lebo... Takže... Ja by sa tam nič nerobí. Dobre, ešte... Nedostanem informáciu, tak by sa... Považanová, kľud. Keď sme riešili tie okna, tak ma napadlo teraz, že terbotná materská škôlka, tam je stará teda, čo je teraz klub dôchodcov, boli tiež vyhradené, sú peniaze v rozpočte a tento rok na výmenu okien, či sa s tým už niečo robí, alebo sú už dané nejaké cenové ponuky, alebo bol to niekto zamerať, alebo... Nie, ako to postupuje vlastne? Zatiaľ nemám vedomo, že by sa toto... No, lebo sme sa rozprávali aj s pánom starostom na túto tému, že by sa urobili jedna objednávka na, v podstate, náuka v rámci, že by v rámci jednej objednávky by mohla byť nejaká zľava moskevná. No, ale u týchto pánov, čo spomínate na športovom dome, tak aby to nebolo u nich, aby nám to nespravili tak, že to odkvákajú. To je jedna pripomienka. Poznačajte, prosím ťa. Počkajte. Dobre, ďalej. A ďalšia požiadavka bola na opravu pumpy na studni, čo je v dedine, v Kopaniciach, lebo tam však veľa cyklistov chodí a tak ďalej a chodia tam akože na studňu si vodu nabrať, lenže tam... Nie, to pri krčme. V dedine. A neviem, je tam nejaký problém s tým systémom celým. Ale aj na tej... V tej zákrute. To robili hasiči tu. Ale na tej pani sme... To sme boli iné. Dobre, ďalej. No, pani Fraňová. Ešte sa chcem spýtať pána prednostu, ako je to s rozhlasom od Ruši, lebo 2 mesiace nám nefunguje rozhlas. Ja keď poviem, že 4 razy som to urgovala, pripomienkovala, bolo mi povedané pána starostom, že však aj keby bol tu, tak by som sa ho to takisto opýtala, nie preto, že není tu. Že to o tom hovorím, ale viete, no my sme tam čo, my už nepotrebujeme vedieť, že kedy kto príde tu predávať, alebo čo sa v obci robí a tak ďalej, 2 mesiace nám nefunguje. Pán starosta povedal, že to majú na starosti elektrikári a neviem, kde je chyba nápil, alebo kde, veď ale takéto veci sa voči občanom trošku tak musia ináč riešiť.
Tak keď elektrikári nie, tak prečo nie a tak ďalej a tak ďalej. Je nejaká zmluva s tými, čo sme rozhlas mali a či je tá zmluva už ukončená, či to oni majú upravovať, alebo ako vlastne, viete, no, rozhlas, je to dosť dlhá doba, 2 mesiace. No. Dobre, ďakujem. Môžem. No. Čo sa týka rozhlasu, tak je náš, je v našej réžii, aj čo sa týka opravy, údržby. Včera sme nahlasovali do Žiliny, že vlastne máme problémy s týmto. Starosta nás hlasoval osobne, napíle, že je to prerastené. To, čo sme im už posielali, ja neviem, koľko je to dozadu, 3 týždne, mesiac, fotografie aj na tej rgotni pri tom bývalom CEO sklade. Tak elektrikári po tom nahlásení prišli na obecný úrad, išli sme im miesto, ja osobne som bol s nimi im ukázať na píle to miesto, kde sú tie dráty prerastené. Povedali, že to sa nedá robiť zo zeme, že musia mať plošinu, že si požiadajú plošinu, vypília to, zobral som ich hneď na tergotňu k tomu skladu, čo neviem, či ma videli Adamskovci alebo niekto tam, že sme tam boli, tak som im to vysvetlil a hovorím, keď budete mať plošinu, spravte už aj toto pri jednom, keď už budete tu. Vraveli, ak bude plošina, že budú dneska, len zrejme nevedeli, že dneska asi tá plošina, čo sme my boli bez elektriky, táto dolná časť, tak plošina bola tu, takže ju nemohli mať, takže zrejme dneska to nerobili. Ešte potom by som poprosila, však už dneska nie, ale pondelok, mi poviete, s kým ste sa v Žiline o tom debatovali, starostná, ja alebo to je jedno, skrátka, s kým ste sa v Žiline debatovali, na aké číslo sa volalo, proste, aby som bola informovaná, aby som vedela ďalej sa o tieto veci zaujímať, aby som vedela občanov zase poinformovať. Dobre, tak by som poprosila tie. Čiže, ak som to správne pochopila, na tej trgotni to dneska zlyhalo, kvôli tomu, že nebola plošina, alebo k dispozícii. Aj, áno. No tak povedali včera tí dvaja elektrikári, to boli zo Štiavnice, vravili sú zo Štiavnice, povedali, ak bude, že oni požiadajú plošinu, ak bude plošina dneska, spravia v prvom rade tú bílu, čo bola nahlasená, a spravili by aj tú tergotňu. No ale povedali, ak bude plošina, no ale hovorím, či majú jednotu, ja neviem. A plošina bola dneska tu, čo bola odstávka. Čiže a ďalší náhradný termín nevieme, že kedy to... Neviem, povedať. Ani to len tí pracovníci, ktorí boli, tak povedali, že oni dostali pokyn a vlastne obratom, potom ako starosta telefonoval, prišli, išiel som ja s nimi na miesto a toto, čo som vám povedal, to viem. Ja len takú maličkosť k tomu, no, ja som mala taký prípad napríklad s elektrikármi, že na stĺpe bol zvesený ich kábel, bolo to proste treba tam s plošinou spraviť. A ja som to mala nahlásené možno týždeň, prišli s plošinou, zistili, že to bola malá plošina, že to nedočiahlo od tej našej cesty až na ten stĺp. O 2 dni prišla druhá plošina, dlhšia, spravené. A to bolo behom týždňa, takže neviem, a to bola maličkosť oproti tomuto, čo máme z rozhlasu. Takže za to by som poprosila ako údaje, aby sa to pohlo. Ďakujem. Ďalší? Dobre, už niekto nič nemáča? Ja ešte môžem potom. Ja 2 veci. Tento týždeň vyšla výzva na rekonštrukciu a vybudovanie miestnych komunikácií v obciach a mestách. Či o tom obecný úrad vie a či máme záujem sa uchádzať o tieto peniaze. Celkovo tam je balík nejakých 11 miliónov eur, ktoré budú prerozdelené. Tak je to rekonštrukcia a budovanie nových komunikácií, nie opravy, takže mohli by sme si nejaké mosty, povedzme, opraviť, alebo nejaké iné záležitosti neprístupné, ktoré z finančných dôvodov neprístupné pre nás. Či vôbec o tom vie obecný úrad, či treba alebo nejakú pomoc vynaložiť pri tom a či chceme. Vedieť vieme, ale či ideme tieto veci realizovať, vám neviem povedať. Informácia, že je toto, ja som výkonný, ja nemôžem povedať za starostu. Zase peniaze, ktoré sa nám ponúkajú, sú určené pre tým obcí, presne ako sme my. Otázky na starostu, ja vám nemôžem povedať, čo sa týka financií. Ja nerozumiem o tom zápisu a čakám. Áno. Poznáš výzva na miestne komunikácie.
Dobre, ďalej. A druhú vec, takú drobnosť, že či podľa dohody na prvom zastupiteľstve by sme vedeli najbližšie zastupiteľstvo urobiť v Banskej Bystrici alebo na Kopanici. Poďme. V programe to bolo asi, myslím, uvedené. Dobre, ďalej, prosím. Do zápisnice z finančnej komisie vyšlo nejaké opatrenie vypracovať smernicu rozpočtových opatrení. Či by sme si teda dali nejaký termín na spracovanie. Bolo teda povedané, že obecný úrad ju spracuje a predloží nám na v podstate nejaké konzultovanie alebo schválenie, alebo ako by som povedal, tak aby sa na to nejakým spôsobom nezabudlo. To len tomu ešte. A občania z tej mojej časti, teda to sídlisko pri jednote, mám to nejaké dva body na pána prednostu, či budeš teda vedieť nejaká projektová dokumentácia na odvodnenie okolia bytovky 292, čo je pri ihrisku detskom, pred tou rampou, tá bytovka. A tam vieme, že štandardne stojí veľké množstvo vody a vraj je na to spracovaná nejaká projektová dokumentácia. Je na odvodnenie spoza a tam je stvojca nejaká studňa, tam je projektová dokumentácia, áno, je spravená. A sa to bude aj realizovať, alebo nebude, alebo v akom to je štádiu? Projektová dokumentácia je zrealizovaná, ale v akom je to štádiu, čo sa týka realizácie? Ani či to je nacenené, ani koľko tomu? To nie, nie, to nie. Nevieme, to ani ja som chodil okolo toho, takisto Šmecko nám to robil, ale rozpočet nie je súčasťou projektu dokumentácie, nebo nie, ja vám z hlavy teraz neviem povedať. Keby ste boli skorej dali túto požiadavku, viem si to povedať na štúdiu, alebo ja môžem doniesť. Tak každopádne vy sa na to pozrite, že akom to je štádiu a teda, že aby sme vedeli možno rozpočet, alebo čo je predmetom tej dekonstrukcie, alebo ako by som to nazval. A druhá vec teda, no, ako máme v našej obci poriešené odchyt túľavých zvier? Nijako. Nijako? Ani sa to nejde riešiť, alebo sa to nerieši, alebo obce sa mali združiť, lebo to nie je jednoduché robiť odchyt, na to musí byť odborne spôsobilá osoba a zviera sa musí uloď vlastne do nejakej karanténnej stanice, pozorovať všetko, veterinár, takže to nie je také jednoduché, ale nerobíme odchyt. Obec je povinná zabezpečiť odchyt, To sú vravím ďalšie náklady na tom. Tak sa to nerieši, tým pádom, dá sa povedať, že obec porušuje aj ten zákon 39 z roku 2007 o veterinárnej starostlivosti, kde teda v tom paragrafe 22 odstavci 10 by sme sa to presne dočítali, čo si povedal, že obec je povinná zabezpečiť odchyt túľavých zvierat a tak ďalej, musí mať na to tú spôsobilú osobu a tak ďalej. Takže toto sa vôbec v obci nevedie ani nerieši. Lebo to je teda uvedené, že ak obec nie je osobou schválenou na odchyt, je povinná uzavrieť zmluvu o odchyte túľavých zvierat osobou schválenou na tento odchyt. Takže vlastne v tomto prípade mali sme prípad, kedy sme odchytávali psa a to bolo vlastne, riešili sme to individuálne. Boli nám ho pani doktorka z útulku z Hliníka odchytávať a raz som komunikoval z Nitry, s karanténnou stanicou, len tam nám hovorili, že tie náklady na jedného psa so všetkým by vyšli asi na odchyt 200 eur. Cesta, všetko. Porušujeme tým pádom aj ustanovenie tohto zákona, že nemáme ani teda zmluvu a nemáme ani osobu, ktorá je oprávnená v obci. Nechce si kurz spraviť. Ja nie, len ma bombardujú občania z nášho sídliska, že je tam veľké množstvo mačiek a že nie sú s tým spokojní a že akým spôsobom teda to obec rieši alebo chce riešiť alebo nerieši. Ak môžem, čo sa týka mačiek, tam boli vyčlenené peniaze v lani, zastupiteľstvo, neviem, ty si bola, tak ty si to mohla pamätať, tam boli vyčlenené nejaké finančné prostriedky na, čo sa týka kastrácie mačiek na sídlisku, tak tomu to bolo aj realizované. To bolo realizované, ale neviem teraz hlavy, že koľko tých mačiek, bolo tam dole, veľa, aj tam. Je asi stále veľa, no tak. Tak môžeme to, bolo by dobre, keď ste to, my to povieme starostovi, že či sa znova spraví. Na akým spôsobom tí občania teda majú k tomu pristupovať, majú dať nejakú písomnú žiadosť na obec, alebo akým spôsobom to riešiť? Je to do zápisu a môžeme teda zopakovať znovu,
vlastne ľudia, ktorí tam chodia, ich krmia, tak ich odchytili, tie mačky, dokiaľ jedna pani dobrovoľnička ich zaniesla na veterínu, tam bola kastrácia, vlastne vrátili sa naspäť na ulicu. Dobre, aj vykastrovaných je veľa, tak už potom tak sa množia. Ich treba, keď nie sa množia, ale keď ich je celkovo veľa, aj budú všetky vykastrované, ale aj tak ich je veľa, viete, tak už nie je čo kastrovať, ale ich je veľa. Čo s nimi? Neviem vám povedať. Takže potom by... Čo? Hlavne nie krmiť ich, a oni sa potom nebudú zdržiavať. Ale pokiaľ ich budú krmiť okolo domov. Že majú aj nejaké zdravotné problémy občania kvôli tomu, hej, a tak ďalej, takže o to ide, že s týmto sa na mňa obrátili, aby sa to nejakým spôsobom riešilo. Tak... Možno bolo treba naozaj uzavrieť niekým tú zmluvu, keď nám to ten zákon prikazuje to slova. Treba sa tým zaoberať na úrovni aj zastupiteľstva. Ne, ako je to v zákone, keby to nebolo v zákone, že je to dobrovoľné, tak... Pre rozpočet, na budúci rozpočet, lebo ozaj, keď počúvame, že všetko to prichádza, jak sa hovorí, že do peňazí. Ďalej doma ešte, pripomienky. Ja mám tri veci. V prvom rade by som chcela informovať občanov, teda, že zasadla bytová komisia dňa 26. apríla, kde členovia si zvolili návrh plánu činnosti bytovej komisie na rok 2019, zostavili aktuálny poradovník o nájomné byty a pridelili tri byty, ktoré si noví nájomníci aj prevzali, a to jednoizbový byt pre pána Jozefa Kocoureka, dvojizbový byt pre slečnu Viktóriu Kubalovú a trojizbový byt pre Petra Dánku. Potom ako ďalší bod by som chcela poprosiť obecný úrad. Začiatkom mája sme spolu s obyvateľmi časti obce Múraň, Dolné Hámre, doručili list, v podstate žiadosť o vybudovanie prístupovej komunikácie v časti obce Múraň v budúcom roku a vyčlenenie z rozpočtu. Len by sme teda prosili nejakú odpoveď, teda aspoň, že to bolo zaevidované a prijaté a že sa s tým nič robí. Zaevidované to bolo prijaté takisto a starosta bol, myslím, že minulý týždeň asi z bytu Noví to boli, tak dával naceňovať, myslím, že aj táto cesta bola medzi nimi. Uh-huh. Na Muráne. Kohutovo a neviem ešte povedať, že ktoré, lebo vrejme starosta bol s tým pádom. My sme vedeli možno z tých fondov, či? Áno, práve na budovanie fondy. Práve na to sú. To vybudovanie tých miest, tých komunikácií. Je to vypracovanie projektovej dokumentácie, nakoľko je to teda rekonštrukcia alebo vybudovanie nových. A termín nevieme, aký tam je? Sú tam dva termíny schvaľovania. Není projekt, bude ukončený po vyčerpaní finančných prostriedkov, není strop. Začína to 26. čo je predtým včerom teda. Takže je to čerstvý projekt, sme na začiatku, môže sa ukázať. Sú tam dve kolá, podľa ktorých sa bude teda peniaz prerozdeľovať. V prvom kole sa rozdelia peniaze, čo zostane sa rozdeliť v druhom kole. Určite si myslím, že nájdeme tie komunikácie viacej, ktoré bolo no, treba. Presne, určite treba ísť do toho a využiť to maximálne, alebo... Čím skôr. Takáto výzva určite nie je nejaká častá. A je to vyslovenie, nie je to pre všetky obce mesta na Slovensku, len pre typy, ako sme my, alebo zaradení do zoznamu, ako sme my. Sme možno mohli dať ako prioritu, ešte by som povedal, na riešenie. No aby sme zase neprešili nejaký termín. Treba tam podmienky asi naštudovať, čo sa... No aby sme neprešili nejaký termín a podobne. Ešte ja mám jednu požiadavku od našej obyvateľky, ktorá sa nemohla zúčastniť obecného zastupiteľstva. Ide o pani magistru Andreju Kmeťovú. A teda žiada si o prečítanie nasledovného listu. A to prostredníctvom poslankyne za môj volebný obvod oznamujem poslancom aj verejnosti, že do dnešného dňa mi nebola doručená odpoveď na môj list, ktorý starosta obce prevzal na ostatnom zasadnutí obecného zastupiteľstva konaného dňa 2. mája 2019. O jeho písomnom prevzatí je kamerový záznam. Starostovi obce bol mnou znova doručený doporučenie daný predmetný list, na ktorý do dnešného dňa neprišla odpoveď.
Prosím poslancov obecného zastupiteľstva, aby dohliadli na skutočnosť týkajúcu sa prístupovej cesty vedúcej k novému sídlisku, nakoľko došlo zo strany starostu k porušeniu zákona jednak tým, že neodpovedal do 30 dní a jednak nekonal v predmetnej veci v záujme širokej verejnosti a občanov obce. Ďakujem, Kmeťová. Takže o toto ma požiadala obyvateľka, tak to čítam. To je posledne. To z mojej strany všetko. Dobre. Toto v podstate sa starosta zodpovedal hneď na zastupiteľstve, keď jej odpovedal, že je to súkromná cesta, do ktorej akože obec nemá čo. Proste je to súkromný majetok. Tak len do odpovedi ide, dobre. Ona to teda riešila aj so mňou. Ona tam starostovi hovorila, že bolo obecné zastupiteľstvo, kde sa odpredával obecný pozemok na základe toho, že Slovenská Baskáda vybuduje cestu, ktorá bude aj pre činžáky. A tam sa malo vlastne nájsť to uznesenie, kde to tak bolo. Že Slovenská Baská mala podmienku. Ona ho tam aj čítala na to uznesenie. Ona to tam myslím, že aj mala to uznesenie. Niektorým to bolo takto... Nemala číslo. Ona len hovorila, že keď preberali tu tieto... To bola podmienka vlastne vtedy. Ale musí to len preveriť, pozrieť. Ako to vyšlo z toho, že vlastne tam všade dole beží, hej, že Slovenská Baská si dať rampy, hej? Áno, jasné, ale no, takže... to musíme pozrieť, to musíme, no, dobre. Ako bolo znenie, presne. Dobre? Dobre, ďakujem. Ďalšie dotazy, pripomienky? No, ale... Tej žiadosti ohľadom toho príspevku, čo by sme mohli dostať na tie cesty a mosty a to, že by bolo dobré, keby aj s poslancom niekto bol pri tom, keď sa bude tá žiadosť štylizovať alebo písať, aby sa tam zahrnuli všetky tieto naše pripomienky, čo máme v obci, o aké cesty sa jedná, čo sme spomínali, aj lesy, čo nám pokazili, alebo vôbec, a už potom, čo nám z toho vyberú, alebo koľko peňazí nám určia. Proste, ale aby nebolo, že sa povie, no poslali sme list a čakáme na odpoveď, ale myslím si, aby sme aj my teda vedeli, že ten list skutočne bol poslaný a kedy bol poslaný a komu. Pán inžinier Bača, vy ste taký kompetentný v týchto veciach, tak až sa nenahnívate, si myslím, že by bolo aj dobre, keby ste boli pri tom. To je taký môj názor, no ako chcete. Dobre, ďakujem. No ja, ak vám môžem povedať, tak ja si myslím, že starosta si prechádzal cesty, viem o tom, keď som odchádzala na dovolenku, že prechádzal si cesty, kde by bola možnosť akože tú novú cestu vybudovať, ale ktoré časti prechádzal, a viem, že sa chce s vami stretnúť a vybrať lokality. Aby ste vy povedali, v ktorej lokalite, kde by sa, kde je najnutnejšie urobiť tie cesty, hej. Takže on určite na budúci týždeň vám dá vedieť. Bol, čak bol aj na Malangove. Áno, veď bol, určite chodil, viem. Manice z Banskú Hodrušu, aj na Muráni bol, viem, s kým tam bol, a teda viem čiastočne výsledok toho stretnutia, ale teda momentálne vyšiel na základe ešte aj teda výzvy a tohto náhodného stretnutia, náhodný termín, že je možno čerpať financie externe. Myslím si, že o tom vie a určite budeme hľadať, kde by sa to dalo najlepšie využiť. Áno. Dobre, ďakujem. Ja som práve chcel, ešte keď nikto nemá, ešte ja mám tu nejaké za mojich občanov, a to práve sa týka cesty k evanjelickej fare, to by som chcel do zápisu, aby sa dostalo. Nič viacej, len je to... To musím povedať, či to máš vlastne. No, no, je tam, výmoly sú tam, je tam po vodovode, ešte nie je to zacelené, nie je to za opravu. Ďalej tam, to sme hovorili už na jednom zasadnutí, pri v katolíckom kostole je vodovod, ale tá rúra, ktorá je nad potokom alebo súčasťou potoka, tak je prevalená. Či by sa to dalo spraviť tam, aký je ten múr a pod Jožkom zrebeným bývalým, tak je tam, tam len taká značka, je značka, že aby tam ďalšie auto nespadlo.
Ja ale som mal pripomienku, ako čo som zachytil od občanov, že v akom stave je vedenie internetu, ktorý sa ťahá po dedine, či je na to projekt. Áno, išlo mi. Len to ide o to, že ale či je žiadosť, je jedna vec, ale projekt, lebo že všetky tieto siete už sa nemajú ťahať po stĺpoch, ale tieto všetky siete sa majú ťahať zemou. To bola pripomienka od občana, no a rozprávali sme minule o telocvični a sledovaní elektriky, teda aký je tam odber. Neviem, kto to dostane, alebo kto to má na starosti, či pani Fraňová to prebrala po Peťovi, ako tu ten obvod. Tam sa viacerí ľudia na to ako pýtali, ale, že... Ale či to má, lebo ten obvod by mal patriť vám. Ale, ako, no, ako, že... ale tak, že aj ľudia, teda, že no, sa pýtali. Ide o to, že kto to bude tam sledovať, ako... Aby, tam sa robí nápis pravidelne. Dirbachovci, pani Dirbachová riadí a vlastne spravuje, ona robí, má zoši a ona robí pravidelné odpisy. Len sme hovorili o tom, že to tam budeme sledovať, dosť veľký odber a tak ďalej. Nič viacej z mojej to strany všetko. To je to monitorované pravidelné. Dobre, ďalej ešte má niekto dotazy. No k tomu až sa môžem, že vy máte na obecnom úrade nejaký harmonogram, že kto tam vlastne chodí. Proste, keď by sme my poslanci si to chceli trošku pozrieť, že ako často sa stretáva, aké skupiny ľudí, alebo proste, aby sme vedeli, z čoho sa to skladá vlastne tá, to čerpanie tej elektriky, že či sú to deti, alebo či sú to dospelí ľudia, či sú to 2 razy do týždňa, alebo 5 razy do týždňa, proste vy máte nejaký rozvrh. Ten zoznam vlastne týždenný, kedy, ktorý deň, o koľkej chodí, je vyvesený v telocvične na dverách. Zvonku? Myslím, že bol aj zvonku. Nie som si teraz istý, ale... Bol, hej, bol. A pravidelne, pokiaľ je zmena, tak ho aktualizujeme a hneď ho doručíme aj pani Dirbachovej, aby vedela a spravila vlastne, vedela, že tam je zmena. Lebo niekde je také, že prestanú nám, niekto sa nahlási nejaký krúžok a prestanú chodiť, tak je to voľné, takže môže sa niekto iný nahlásiť. Takže pravidelne sa aktualizuje podľa potreby, áno. Tak si to môžem aj tam pozrieť, dobre. Dobre, ďakujem. Ešte niekto má pripomienky, dotazy? Z občanov. Z občanov poprosím ešte, pokiaľ by bolo. Ja by som sa chcel spýtať za polovné združenie Kostolná. Minulé, keď bolo zastupiteľstvo, tak potom zastupiteľstve mala byť nejaká schôdzka s pani primátorkou Banskej Štiavnici. Tak či to bolo a či sa aj nejaký posun urobil. Vtedy bolo spomínané, že pôjdu tam aj poslanci k tomu sedeniu. Tak či sa tam bolo a či sa niečo dojednalo a posunulo. Zo strany poslancov? No, pán Kostanský. Na prvom stretnutí si bol vlastne ty, a neviem, či to časovo bolo, no ty si tam bol. Ja som bol na stretnutí s pani primátorkou, ale tam sa hovorilo čiste len o rozdelení lesov, tú informáciu som poskytol všetkým poslancom. Tá požiadavka vlastne len z toho hľadiska to, čo ona posielala písomne, vlastne len sa tam o tom hovorilo, aj keď už na poslednom zasadnutí aj do zápisu sa dostala taká veta, že vlastne lesy momentálne všetky spravujú ako Banská Štiavnica, čo sme ako od starostu my síce nedostali informáciu, ale do... V zápise z finančnej komisie to je. No, ale... To tam je, lebo že? Je. Do 31. augusta sa to má doriešiť. Zatiaľ budú hospodáriť z lesmi mesto Banská Štiavnica. Všetky. Mestské lesy. Všetky. Aj tie, ktoré má prebrať mestské lesy Žarnovica. Pokiaľ sa nedoriešia všetky tieto majetko prerozdelenia... Počkajte, ale to do odsúhlasu tady narečenie. Nie, to rovno zamiení. Nie, to bolo na stretnutí, však to máte v zápise s finančnou komisiou. Tam sa toto nespomenalo. Práve, že pán starosta nesúhlasili s týmto riešením. Nesúhlasil s tým starosta, čo navrhovala pani primátorka, alebo mesto Banská Štiavnica,
že budeme spoločne hospodáriť a že si zisk rozdelíme. S tým starosta nesúhlasí. No a teraz ako sa odsúhlasil to, že hospodári mesto Banská Štiavnica? Nie, že zatiaľ, pokiaľ sa... Spravujú. Zatiaľ spravujú. Prečítam vám zmenie. Veď toto, čo máte v tom zápise. No tam nás informoval... Ale to bolo na základe výzvy okresného... Ďalej informoval všetkých prítomných o pracovnom rokovaní na okresnom úrade pozemkový a lesný odbor v Žiari nad Hronom o obhospodarovaní lesných pozemkov v katastrálnom území v Banskej Hodruši, ktoré boli predmetom rozsudku Krajského súdu v Banskej Bystrici zo dňa 13.12.2018 so zástupcami mestských lesov Banská Štiavnica, mesto Banská Štiavnica, lesy Žarnovica, lesy Banská Bystrica a ich právnymi zástupcami s cieľom dohodnúť podľa paragrafu 36 v mysle zákona 326/2005 o lesoch zabezpečenie hospodárenia podľa programu starostlivosti o lesy alebo výpisu z jeho prostredníctvom odborného lesného hospodára lesy Slovenskej republiky, štátny podnik Žarnovica a Banská Bystrica predpokladajú odovzdanie majetku na LBčku 1834 a 35 v podiele jednej polovici mestu Banská Štiavnica do 31.8. Na základe tohto sa oni potom dohodli, že mesto Banská Štiavnica navrhuje spoločné podnikanie obce a zväzskými lesmi Banská Štiavnica. S týmto návrhom starosta náš nesúhlasí a navrhuje hľadať ďalšie riešenie, prípadne prehodnotiť samostatné podnikanie so založením SRO. Toto je v tej zápisnici na okresnom lesnom úrade, lebo oni to vyprovokovali, toto jednanie, nakoľko sme vlastne všetci zástupcovia tohto jednania porušovali zákon o hospodárení s lesmi. Tam by sme dostali obrovské pokuty, lebo my sme už majiteľmi, my už máme lesy zapísané. Tak kvôli tomu, aby nevznikli zbytočné problémy, lebo v zmysle zákona o lesoch a hospodárení, tam musí byť hospodár, ktorý s tým bude sa o to starať. A nakoľko sme sa ešte v podstate nedohodli, tak sa dohodli, že do toho 31. augusta to zatiaľ budú riešiť, ako bude hospodárom z mestských lesov Banská Štiavnica. Čiže do toho augusta by sme sa mali dohodnúť. Podľa zákona o lesoch neodkladné činnosti v hospodárení lesoch sú len situácie kalamitné. Pokiaľ viem, ku kalamite nedošlo. Nedošlo, ale je tam ďalší zákon, ktorý je v tej zápisnici, môže vám starosta tú zápisnicu prípadne všetkým preposlať. Tam je presne definované, za akých podmienok a kedy a pri zmene vlastníka, do akého času treba dať ten plán hospodárenia a všetko, čo vlastne ten odborný lesný hospodár robí. No a už máme nejaké obstarávania lesného hospodára? Nemáme, veď ešte sa nedohodli vlastne na ničom. Nedohodli sa na ničom, ale už sa ťaží do 31.8. No, musí tam niekto figurovať. Ale nemusí sa ťažiť sa nemusí, ale niekto ale tam ťažia. Figurovať takže, v tom zápise. Takže na základe tohto, tí občania majú ozaj pravdu, že sa ťaží v tých lesoch. No ja už neviem povedať. To ja neviem povedať. To je naozaj smutné, že my tu za niečo lobujeme a naozaj potom pán starosta ide mimo naše vedomie na nejaké stretnutie a vlastne odsúhlasí hospodárenie lesov formou ťažby, o ktorej my sme sa tu 25 rokov súdili, že ju nechceme. No, nebudem sa k tomuto vyjadrovať ďalej, nech sa k tomu vyjadri starosta, pretože má určite nejaké rozrobené veci a na to no a keď budete mať s ním najbližšie pracovné stretnutie ohľadne ostatných náležitostí, ktoré chcete, tak no, to môže vám zopakovať. To pracovné stretnutie sme práve mali mať po tej finančnej komisii v najbližších dňoch. Najbližšie dni, už odtedy od 16. je už kde? Lebo povedal, že ide rokovať a až potom nás bude informovať. A toto je najhoršie, že... O tomto vás informoval 13.6., keď sme mali finančnú komisiu. Ja som opísala presne znenie, akurát som vynechala tie zákony, lebo tam toho bolo hrozne veľa. Takže toto je vlastne výsledok toho rokovania, ktoré vám predložil 13.6. Tá informácia bola ďaleko stručnejšia, nebola odborná. Áno, hovorilo sa o tom, že nesúhlasíme s tým, aby sme
nechali obhospodarovať lesy Banskou Štiavnicou, to bolo všetko tam. A bolo to veľmi krátke, veľmi hutné, stručné. Áno, však sme tam sedeli viacerí a asi si to len pamätáme. Do takého podrobného tohoto a s tým uzávermi, že sa tam musí byť hospodári, že sa tam musí byť, to nás vôbec neoboznámil. Bolo predsa dohodnuté, neviem, či na poslednom nie je to v zastupiteľstve, že bude minimálne jeden poslanec prítomný pri tých rokovaniach. Pri každých rokovaniach, to nebolo len na jedno rokovanie myslené. Tak sme sa predsa dohodnuli. Ale pri každé rokovanie, čo sa týka lesov, že má byť jeden niekto poslanec prítomný. Môžem ešte, ja to vedia, že sa musí. Riešili sme teraz nedávno s Urbárom, hej, čo myslíte, v Urbáre, lesy majú náš Urbár prenajme, jeden rok nám zaplatili, či tých 10 rokov zaplatili toľko, ďalší rok nezaplatili, lebo nevyťažili, hej, nešli tam ťažiť, nedostali sa tam, nerobili tam a vyťažili jednu tretinu, nemusíme ťažiť. Lesný hospodársky plán je stanovený na 10 rokov, pokiaľ viem, tak na toto územie je robený minulý rok. Takže my máme 10 rokov na to, aby sme naplnili ten lesný hospodársky plán. Nemusíme to robiť v prvom pol roku. Môže dojsť aj k nejakému odkladu situácie, že nakoľko je súdny spor a tak ďalej, niekedy riešenie ťažby môže dojsť aj o 2 roky na tom území, ktorá bola naplánovaná na tento rok. A to nikomu neporušíme žiadny zákon, žiadna pokuta nám nehrozí. My musíme načerpať alebo vyčerpať ten lesný hospodársky plán za 10 rokov. Z tohto rokovania, čo bolo na tom okresnom... Na tom okresnom lesnej správe, či čo to je, tak tam v podstate sa lesy Žarnovica aj Banská Bystrica ako podnik vyjadrili, že oni sa vzdávajú polovicu. Do konca augusta to oni odovzdajú, pretože oni si presne určia z toho LVčka parcely. A čo my, pokiaľ oni si nezoberú to, čo chcú, tak musíme aj my dovtedy urobiť nejaké rozhodnutie a o tom sa bude ešte s vami... Rokovať. Rozprávame už o rôznych veciach, ale to je... Nie, jednoducho, tam sa nemalo čo ťažiť, nemuselo sa za prvý rok, sa absolútne nemuselo vojsť do toho lesa, z ničím. Takže to vyzerá to veľmi zvláštne. Ale nepoznáme kompletne ten celý zákon o lesnom hospodárení. Ale ako si oni môžu len tak určiť parcely, ktoré teraz odovzdajú v Štiavnici? Vyžiadajte si zápisnicu od starostu, kde sú presne definované, presne paragraf znenie. A prečo ju nemáme už na mene? A tam sú pokuty za to, keby to nebolo do 14 dní, sa mi zdá, lebo ako to si presne nepamätám, bolo, že musí byť určený lesný hospodár. A ako chceš robiť verejné obstarávanie alebo výberové konanie na lesného hospodára? Tam máš zase len lehotu, čiže on musel konať urgentne. Chápeš? Ide o to. Ale je kopec lesných hospodárov dneska na živnosti, ktorí sú schopní, lebo to je len formalita, toto nie je priamy riadny výkon lesného hospodárenia. Ale veď sa nič nestalo, čo vám žilo? Je júl a... Ale ťaží sa v tom lese, sa ťaží. Reálne sa tam ťaží. Ako chcete zabrániť, aby neťažili? Máme hospodára? Tak ako nemáme. Určite, to je prvá vec, ale určite im nezabránime takým spôsobom. Určite nezabránime takým spôsobom, že im to dovolíme do 31.8. mestským lesom, ktorý nám doteraz ničili. A ešte bolo, aby som dodala, že súčasne s tým, keď sa my dohodneme s mestom Banská Štiavnica, že ktoré nám odovzdajú, tak nám musia odovzdať súčasne aj ten plán. No. A toto ešte nebolo... Ja, oni teraz ešte vyťažia rýchlo, čo sa dá za tie 3 mesiace, do slušné množstvo sa tam pokiaľ dá viem, vyťažiť. Pokiaľ viem, ja som to už hovoril, že vlastne dnes som bol v lese konkrétne ráno prebehnúť, bola tam vyťažená nejaká hmota ako stromy, tie stromy sú poodvážané. Pobehal som trošku aj po lese, nevidel som, že by bolo iné ťažené, ale aj to by sme mali byť informovaní, že vlastne... Dajte si to do zapisu. Ako môžeme veriť veľkým veciam, keď sme tu zatajovali drobnosti. A do 20 rokov nás okrát dali teraz ďalej. A za tie 2 mesiace fakt spravia toľko, čo za 3 roky. No ešte niekto dovolí, no. To... A budú sa nám smieť. Takže... Nejaký zámer by sme mali prijať. No, že chcete, aby vám bola podaná informácia o ďalšom... My prijali uznesenie, že my chceme byť oboznámení a určite spôsob hospodárenia. Však to máme. Už dneska vlastne. A tam už hovoríme o tom, že môžeme prijať lesného hospodára aj od pondelku. Takže je to na základe tohto uznesenia.
Ale musíš mať výberové na... No veď, že áno, ale akože dneska za víkend by som našiel vlastného hospodára, keby išlo. To musí vyšiť. Dobre. Úloha je jasná. Poprosím prednostu úradu, aby informoval starostu, že ohľadne týchto lesov chceme ozaj... Promptne, aby sme boli oboznámení s tým. Aktuálny stav. Nech nás volá kedykoľvek, proste jedine k tomuto, lebo mali sme byť... Áno, aj prípadne mimoriadne zasadnutie, aby bolo s tým, že príjmeme nejaké závery, ktoré budú hodnoverné, alebo respektíve... Teraz je zbytočné, keď tu nie je, no, áno, to je bez neho, áno, to je, tak nevieme to je, mi to povedať. O tom, čo on vie, to nevieme, ani nikto nevie. Treba, aby nás zvolal a takto proste inštruoval. Máte ešte nejaké dotazy? Občania, nech sa páči. Dobrý deň, môj meno je Sedlár. Dlhšie som tu už nebol. Dovolite, až idem bližšie, aby som nesal kričať. Ja mám na vás také dve veci. Jednou z vecí je, pred dvomi týždňami, čo sme sa videli tam, keď ste s pánom Kubovom riešili nejaké, neviem, či to sú zároveň, pozemkov, alebo ako neviem, je pravda, že v tej bráne, alebo v tom vchode na ten pozemok, ten je prehradený, ale nie je majiteľom toho pozemku. Hej, tam pán Kubo nejak veľmi aktívne a svoj voľný a čo, prehradí ten vchod na ten pozemok susediaci s tými, asi teda, o ktorých ste jednali. Je to také zvláštne, zatiaľ nič nehovorí, len viete, lebo ten pozemok sa je asi v štádiu predaja, alebo už je predaný. Čiže starý majiteľ o tom nič nevie, ani nový majiteľ o tom nič nevie. A nikto z nich, aspoň som ich teda nikoho nevidel, že by bol tomu jednaniu, ktoré by ste boli účastní, že by bol vyzvaný, nevidel si. Neviem o tom a je to v rovine, že určite nebude. A vy bližšie k tomu to poznáte, hej? No tak poznám aj starého majiteľa, pán Abbas, hej, Abbas Medzuk. A noví majiteľia sú nejaké manželia krátky zo Žiaru. No ale tam ide o to, že v podstate tam, neviem, až by ste nám vedeli dať nejakú informáciu, že čo sa tam riešilo, lebo tam sa vie, že je tam nejaký chodník, ktorý je aj obecný, ale nevieme, či je obecný, lebo ostatné chodníky, aj tá cesta patrí Banskej Štiavnici, tam je to tak zomleté, že nikto nevie čo ako. No ale nový, teda pán Kubo veľmi aktívne prehradil ešte aj vstup do toho, na ten pozemok. Hej, ja to mám aj teda na fotene, ako to predtým vyzeralo, hej. No a idú všelijaké reči, ktorým teda skôr nechcem veriť, ako verím, že teda sa tam nejak veľmi zastraja pán Kubo, že by teda však tie pozemky sú jeho. No tak ja chcem upozorniť, že tá garáž, pre ktorej si asi boli stáli, to je čierna stavba, je jeho, no tak však by teda, aby sme boli na čistom, hej. Takže ak by ste nám mohli online nejaké informácie, ktoré teraz ja susedom všetkým viem, ako podať ďalej, že čo, či tam nejak dopadlo a či vlastne ste došli k nejakému záveru, ktoré v podstate oprávňovali pána Kuba prehradiť aj vstup na pozemok, ktorý vyložený nie je. Neviem, ja vám to môžem aj na to ukázať, aby ste videli, o čom hovorím, ale no, to bol ten fond, kde ste asi vy, pán Bača, stáli, keď ste mi chýbali, keď som ja si bol dole. Oprávnený prehradzovať nie je nič, no práve sme riešili. No ale že či to je uzavreté nejak, viete, ale veľmi aktívne, hej. Schvaľoval sa iba zámer dneska, predaja, respektíve a kúpy, s tým, že cesta by sa mala stať obecnou a malo by dojsť teda k tej zámene, že... Až teda môžem, no vy ste stáli, toto je z minula, hej, to noví majiteľi asi prehradzovali, lebo tam robili sondy, ale toto je ten vchod na ten pozemok, až teda môžem. Vám, kde ste vy konkrétne stáli, hej, a teraz je tam natiahnuté pletivo, je tam tyčka, hej, ale spravil to pán Kubo, nespravil to starý majiteľ pozemku a nespravil to ani nový majiteľ pozemku. Takže teraz všetci pozerajú, že je to také zvláštne, viete, a že či by ste nám nejakú online informáciu vedeli dať, čo by som teda vedel, to lebo... Nažívame si tam zatiaľ dobre, ale takéto veci nás... Vy ste overovali majiteľov pozemku? Ako tam, to, čo tam je prehradené, tak je vlastne prehradený vstup na Abbasov pozemok a obecný pozemok. Hej, lebo pán, a tá ľavá strana, ako sme na tú fotku, keď, čo ste mi ukázali, tak tá, po tej ľavej ruke, tak to je pána Kuba. A on si chcel teda prikúpiť tú prilahlú parcelu s tým, že obci by predal cestu.
No, len troška som... Ale toto proste neviem, za akým účelom toto prehradil, lebo to nerieši zamedzenie prístupu na jeho pozemok, to zamedzil prístup na podstate Abbasov pozemok. Teraz mi povedali, Abbas je tento víkend v Londýne, ale on už asi, neviem, to rok bude, alebo kedy. Viete, ale nevie o tom ani on, teda on to neurobil a nevie o tom ani ten nový majiteľ, ktorému to podľa všetkých indícií asi teda predával, alebo už aj v tých sodňoch predával. Takže nič také, žiadne uznesenie, žiadne nič neexistuje, ktoré by pána Kuba ako opravňovalo týmto decíziám. Určite nie, možno pán Kuba je rozhorčený, že vie alebo má informáciu o tom, že na tomto zasadnutí sa má schváliť zámer a samotný predaj sa má schváliť až v septembri. Takže toho trošku zaskočilo, že to bude opäť trvať nejaký čas, ale podľa mňa nemá oprávnenie zamedzovať prístup na... No a vravím, iný pozor. Žalba sa nemá, ale fyzice musí, tak až tu má nebudete hľadať asi. To už neviem, to už je záležitosť obecného úradu a stavebného úradu. To nie je žalba, zatiaľ Neviem, to už. Dobre, takže komu to ďakujem pekne, no a moja tradičná otázka, chcem sa opýtať od vedenia obce zastupiteľstva, nakoľko som tu na predošlom zastupiteľstve nebol a nikde som sa v žiadnom zápise, žiadny výstup, žiadny zázamenie sa nedozvedeli. Ako sa teda vyvíjajú jednania s firmou Hydrotým, či nejaké svoje zámery už nepodaj dala aj na papier. No a chceme dať tomu nejakú aj vážnosť v zmysle tom, že rady by sme boli, keby aj nejaký, na báze nejakého, ja neviem, nejakého takého záväzného dokumentu, hej, sa teda začal k tejto veci pristupovať, lebo som si asi istý, že sa neudialo 0,00 nič, hej, prešli 4 mesiace a nič sa nedie, hej, no. Tiež by ma možno zaujímala odpoveď vedenia obce, komplet ako je, že či môže byť pravdivá informácia, keď poviem, že firma Hydrotým už v minulosti iniciovala nejaké stretnutie, ale zaopäť sa tam nikto nezúčastnil. V minulosti myslím rok 18, možno 17, ale nie je nás na to tento rok. Čiže zaujímavé nás to, že či teda sa dejú nejaké veci, či bolo niečo prezentované, že možno snáď v spojení so Žarnovicou, s Hornými Hámrami, že by sa nejak malo koordinovať, postupovať. No tak poprosili by sme možno až... Starostu. Starosta to nie je. Starosta povedal, že teda boli obnovené rokovania s firmou Hydrotým, ale ako pokračujú, to vám asi len poviem. To vám asi môžem povedať aj rád. Hydrotým tu bol. Bol tu aj obvodárov s pánom Hlavačom. Hej. Ale to sú také ako bočné informácie, nie z obce. Hej, že boli tu, ale ako pokračujú, či robia, len z obecného úradu, ale boli tu. Hej, čiže by mali robiť. Ale ďalej nemáme informácie ani my. Nejako, radi by sme o tomto mali nejaké informácie, radi by sme pomohli, pokiaľ by sme nejak mohli. Ako, ja to opakujem a budem to opakovať, ale zatiaľ máme dojem, že sa nie do to, čo sa to a takéto, ja pomôžem. Máte nejakú vizitku alebo kontakt? Môžem mať aj to, aj potom ako kľudne. Dobre. Hej, takže, určite má, ale to nie je zaujímavé. Vravím, že či na báze nejaké uznesenia, či by nebolo dobre už postupovať alebo nejak, lebo zatiaľ sú to také akoby priateľské debaty, z ktorých v podstate nič nie. Nikto nič nie. Je pravda, teda zase technická informácia, že Veolia, nedá sa povedať, že jednu súvislú časť, ale veľa úsekov poopravovala na vedení, ktoré bolo, a teda, že voda zatiaľ tečie, tak ako asi ešte nikdy netiekla. Otázka dokedy. Že teda oni nejaké tie veci, že ponachádzali nejaké úniky, povymieniali, robili rozkopávky, to sme ich sledovali a taký 3 týždne, mesiac sa sami rozvali, lebo na našich telefónnych čísel asi čierne sny, že teda dokončili to a je to v skutku poznať. No len nás zaujíma potom aj to za B, za C, lebo sami dobre vieme, že to je to. Takže nejakú vážnu, že či bude nejaká skupina vytvorená, pracovná na toto, alebo ja neviem, lebo je to dosť vážna vec, ktorá sa v konec koncov netýcha len 10-12 domov v Banskej Bystrici, ale neviem, že to už bude takto. Takže nejakú vážnosť tomu, viete, lebo čas ide. Obecné zastupiteľstvo raz za 2 mesiace, keď sa niečo neudeje, zase 2 mesiace, pol roka je preč a neviem nič. Takže
poprosili by sme, a vravím, keď treba, veľmi radi. Mohli by sme teda poprosiť, keby na, aj nás informoval nás, teda, že ako to ako stojí. Ako pokračuje Hydrotin, lebo... Poznať, poznať. Spolkne, spolkne. Ktorá už... 7, 4, 9. To je dáta jasná. 4, 9. Tiež spolu s tým. Aj štúdiu ti povedal. Takže ešte sú pripomienky, dotazy. Diskusia. Ďakujem. Dobre. Ďakujem všetkým prítomným za účasť. Prajem vám príjemný večer a dovidenia na ďalšom zasadnutí. Dovidenia. Tento program na vašej obrazovke prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.